Majstrovstvá sveta v hokeji rok 2004 Tento rok Slovensko malo na majstrovstvách jeden z najlepších tímov a bolo pripravené tretí rok po sebe vyhrať nejakú medailu. Bohužiaľ nepodarilo sa to kvôli nešťastným udalostiam. Slovensko sa bez jedinej prehry dopracovalo až do semifinále, v ktorom sa to celé pokazilo. V šiestej minúte tretej tretiny kanadský hráč fauloval nášho brankára Jána Lašáka, čo si rozhodcovia nevšimli a vďaka tomu nám Kanada dala rozhodujúci gól na 2-1. Potom už v zápase Slovensko nedalo žiadny gól a v súboji o tretie miesto prehralo z USA 1-0 po samostatných nájazdoch. V slovenskej histórii bolo veľa takýchto nešťastných hokejových momentov ako napríklad tieto majstrovstvá Sveta 2004 alebo Vancouver 2010 a ak sa chceš o nich dozvedieť viac môžeš si pozrieť moje celé video na mojom YouTube kanáli, kde tieto nešťastné momenty a aj ďalšie rozoberám do podrobna. Odkaz v bio.